Určite by ste nepovedali, že táto malá chalúbka v Klenovci ukrýva takúto vzácnosť. Pohár z majstrovstiev sveta v kulturistike za 3. miesto. Už druhý rok tu so svojou rodinou žije Adam Cibuľa, niekoľkonásobný reprezentant Slovenska v kulturistike. Živím asi 4x4 miestnosť, sme tam 7 ľudia. Adam dúfal, že pôjde bývať do lepšieho. Vicepremiér Pál Čáky sa totiž rozhodol, že podporí jeho športové aktivity. Cibuľovci to však zrejme pochopili zle. Mysleli si, že peniaze budú určené na kúpu nového domu. Adam Cibuľa teraz vlastne je bez peňazí, bez domu, čiže vlastne je náhradník. Peniaze na obecný úrad dorazili ešte pred rokom. Adam Cibuľa ich však do dnešného dňa nevidel. Peniaze prišli, ale tieto peniaze boli účelovo určené na rozvoj športových aktivít rómskej komunity. Túto informáciu nám potvrdil aj hovorca vicepremiéra Pála Čákyho. Adam sa do nového domu v krátkej dobe zrejme nenasťahuje, pretože z peňazí sa zakúpili činky do telocvične. Jednoznačne však tvrdí, že peniaze od úradu vlády sú jeho. Dosť to ťažko chápal, neviem, či to vôbec pochopil. Adam to vyriešil svojským spôsobom, zobral jednu činku a predal ju. Starosta na ňo však podal trestné oznámenie. Ako starosta obce musí chrániť každý majetok obecný. Nikto nevie, či Cibuľovci raz budú bývať v lepšom. Adam si však myslí, že reprezentant si určite zaslúži lepšie bývanie.